Simona Starková, ty si bola jedna z najčastejších otázok a ja ti tu mám teraz ako takú, že odpoveď, tak daj teda tú odpoveď. Ako si na tom, lebo všetci netrpezlivo čakajú, si predsa jednou z našich kľúčových hráčov? Tak ešte je to v procese rehabilitácie. Potrebujeme ešte nejaký ten týždeň trošku to posilniť. Bohužiaľ je to dosť časovo natlakované. Není tam veľa času dostať sa do formy, takže ja hlavne budem dúfať, že koleno bude v poriadku a že môžem do toho 100% naskočiť. Aké sú tie pocity? Lebo po zranení je to o tom, že možno si to tá hráčka ani neuvedomuje, ale keď to niekto pozerá, hej, že vidí ju už v tom zápase, tak je tam cítiť takú opatrnosť, že ešte do tých kontaktov, alebo pri tom páde, že tá noha je vystretá a podobne, ako to máš ty? Tiež mám z toho trošku obavy. Myslím, že je to normálne, ale vlastne ako sa dostávate do tých tréningov a vidíte, že tomu kolenu môžete viac a viac veriť, tak sa to zlepšuje. Je to vlastne o dôvere toho kolena a myslím si, že keď začnem robiť už také trošku hadzenárske veci, možno ku koncu tohto týždňa, tak dúfam, že to bude len dobre pokračovať. Hráčka ako ty, to nie sú len skúsenosti a tá herná kvalita. Hráčka ako ty, to je aj istá taká psychická vzpruha predtým a taký troška aj rešpekt pre tie súperky, keď ťa tam zbadajú. Tréner Streicher hovoril, že je aj možnosť, že by si odohrala len, dajme tomu, niektoré zápasy a podobne. Brala by si určite aj takúto možnosť, nie? Prečo sú to majstrovstvá sveta? Určite áno. Myslím si, že tento predzápasový turnaj ešte nestihnem. Myslím si, že dôležité je hlavne, aby som bola zdravá, aby som bola pripravená fyzicky a mentálne. Takže tomu dáme ešte trošku čas tento týždeň a dúfam, že to dobre naposilujem a že to bude v pohode na ten šampionát. Ty si jedna z mála v našom týme, ktorá ešte pamätá európsky šampionát v roku 2014. Troška iná zostava, iná situácia bola, nebol ešte žiadny COVID a podobné takéto nepríjemné záležitosti. S akými pocitmi, alebo čo sa odvtedy zmenilo? Lebo to je predsa dosť rokov už, keď sa tak pozrieme dozadu, od tých majstrovstiev Európy v 2014 v Chorvátsku a doteraz. Tak zmenil sa kompletne celý tým. Jednoducho aj tréner a vedenie. Bolo to úplne iné. Vtedy som bola ako mladá. Takže bola to obrovská skúsenosť, boli to obrovské emócie a bola by som rada, keby niečo také zažijeme aj tentokrát. V čom je takýto šampionát, takéto vrcholné podujatie výnimočné, okrem teda toho puncu samozrejme a pozornosti médií a vlastne všetkých fanúšikov, aj keď teraz to možno bude oklieštené tým covidom, čo môže dať našim mladým hráčkam, lebo máme tam tých mladých dosť v týme? Ja si myslím, že obrovskú skúsenosť, možno aj motiváciu vidieť fakt hrať top hráčky a byť možno trošku viac profesionálnejší, lebo myslím, že na Slovensku nám tá profesionalita trošku chýba, bohužiaľ. Myslím si, že je to celkovou prácou aj mentálnym nastavením. Jednoducho tie top hráčky pre tú hádzanú žijú, rozmýšľajú nad tým celý deň, obetujú tomu v podstate všetko a takto jedine prináša ovocie byť najlepší. Super, tak ja sa budem tešiť, budem držať palce a budem tam s vami a budeme prinášať. No áno, a idem aj ja. Budeme prinášať aktuality našim fanúšikom a všelijaké srandičky tam vymyslíme, a aby to malo aj nejakú hlavu petu a aby sme vás teda lepšie spoznali všetky.